Dobrý deň, milí priatelia. Keďže školský rok sa už pomaly končí, ja verím, že všetky známky, nielen z matematiky, máte už dávno uzatvorené a môžete sa tak príjemne naladiť na blížiace sa letné prázdniny, počas ktorých vám prajem, aby ste si oddychli, aby ste načerpali nové sily do ďalšieho školského roka, v ktorom sa vám budem takisto snažiť prinášať nový a nový matematický obsah. Tých noviniek bude od septembra veľmi veľa, ale ako som hovoril, až od septembra. Zatiaľ si oddychnite, v septembri sa zase včas prihlásim s novými výučbovými videami pre mnohé a mnohé ročníky základných a stredných škôl. Všetky novinky si predstavíme v takých úvodných videách, ktorých vás oznámim s tým, čo nás bude na tomto YouTube kanáli od septembra čakať. Zatiaľ oddychujte, užívajte si dovolenky, majte sa pekne, vidíme sa v septembri.